Centrum Salvator vás pozýva na filmové exercície s Jánom Regnerom, ktoré sa budú konať od 14. do 19. júla na Jakubovom námestí v Bratislave. Pôjde o ignaciánske exercície, pri ktorých však budú hlavným impulzom k meditácii filmy. Práve filmové plátno môže byť kľúčom k dosiaľ nepreskúmaným komnatám nášho vlastného vnútra a obraz môže byť účinnejší ako slovo. Duchovné cvičenia sú určené pre záujemcov, ktorí majú nad 18 rokov. Registrovať sa môžete na telefónnom čísle 0907 274 723 alebo na e-mailovej adrese duchovneaktivity@centrumsalvator.sk. Komunita Chemeneuf pozýva manželské páry na stretnutie s názvom Kána pre manželov, ktoré sa uskutoční v dňoch 19. až 25. júla v kňazskom seminári svätého Gorazda v Nitre. Stretnutie ponúka manželom príležitosť oddýchnuť si od všednej rutiny a dovoliť Stvoriteľovi, aby premenil vodu každodenného života na víno zo svadobnej hostiny. Vítaní sú všetci, ktorí si chcú prehlbiť vzájomnú lásku, komunikáciu a porozumenie, rovnako aj manželské páry, ktoré sa pri budovaní vzťahov v manželstve a rodine stretávajú s ťažkosťami. Aby manželia mali čas jeden pre druhého, bude pre deti pripravený špeciálny program. Prihlásiť sa môžete na stránke kanapremanželov.sk v sekcii Ako na kánu. Bližšie informácie môžete získať na stránke kanapremanželov.sk alebo na telefónnom čísle 0903 532 021 alebo na e-mailovej adrese slovensko@kanapremanželov.sk. Súťaž amatérskych filmárov televízie Lux Safi sa po krátkej pauze opäť rozbieha. V tomto ročníku súťaže bude mať Safi dvoch víťazov. Jedného vyberie odborná porota a o druhom rozhodnú svojimi hlasmi diváci. Súťažné videá je potrebné poslať spolu s prihláškou do 31. októbra. Všetky dôležité informácie o súťaži je možné nájsť na stránke safi.tvlux.sk. Združenie kresťanských spoločenstiev mládeže v spolupráci s obcami Dolného Liptova pozýva všetky deti vo veku 6 až 11 rokov na 5-dňový animačný program Talentovač, ktorý sa bude konať každý prázdninový týždeň v inej obci Dolného Liptova od 6. júla do 28. augusta. Talentovač postráži vaše deti vždy od 8. do 16. zabezpečí im stravu, certifikovaných animátorov, zaujímavý program a veľa zábavy. Viac informácií získate na stránke talentovač.webnote.sk, na facebookovej stránke Talentovač alebo na telefónnych číslach 0908 200 792 alebo 0944 018 443. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránkach www.vesk.sk a tkkbs.sk.